Chcem sa dostať vidieť pri ďalšom videu. Dnes sa nachádzame v Maďarsku a ideme pozrieť také jazero Ruda Báňa, myslím, že sa to volá. Platí sa tu vstup Ečko symbolicky a je to ako keby opustený lom. Hore je dokonca múzeum, niekde kaviareň a hlavne pekné výhrady, takže poďte sa na to sami pozrieť. Tak kamoši, takto úžasne vyzerá Ruda Báňa, platí sa tu vstup. Asi Ečko, nemalo by sa tu kúpať, ale v lete som tu videl fotky, že sa tu ľudia kúpu. Každopádne nádherné jazero, je lom.
Ja dlhodobo obdivujem Lom Amerika v Česku a toto je možno taká mini Amerika. Je to nádherne. Prvý chodník vás dovedie tam hore na tú vyhliadku, odkiaľ som to prvý raz točil, druhý chodník vás dovedie tu, kde môžete polozdiť po týchto skalách aj vzadu na tú väčšiu skalu, odtiaľ nádherný výhľad. A potom tretí chodník by mal ísť takto dookola, tým sa ešte teraz trošku vydáme. Takže myslím, že čarovné miesto, naozaj pekné, na mape to nájdete, je to pomerne asi známe, je tu teda hore parkovisko. Z druhej strany aj bufet, to asi my úplne nejdeme až celé obchádzať, ešte máme dneska v pláne nejaký šadvár hrať, takže to zase niekedy v ďalšom videu, ale každopádne veľmi pekné miesto, ak by ste boli náhodou niekedy na dovolenke túto dole a napríklad my bývame v Dlhej Vsi, čo je dedina kúsok od Domice, takže napríklad tuto niekde alebo Rožňava, tak to máte naozaj kúsok a stojí to za to, veľmi pekné miesto, takže my sa ideme ešte trošku potúlať po okolí. Mimochodom teraz tu kvitnú agáty, takže je tu nádherná vôňa, nádherne to vyzerá, takže naozaj veľmi doporučujem toto krásne miesto.